A ja som už prvý, ktorý mi ide prvý, ja som kúpila tam A na parcele už vidíme aj druhú jazdeckú dvojicu, ktorá bude nasledovať a bude ňou Pavla Mikešová na kone Patriot Kinsky, Bohunica Ranč Palomino. Sme malinko v časovej tiesni, nakoľko na dnešné prvomájové preteky v Šali sa prihlásilo 145 jazdeckých dvojíc, čaká nás 5 súťaží, veľmi napínavé, budú tie posledné dve, súťaž stupňa L na čas a klasické S. Jazdecká dvojica vynechala prekážku číslo 4, Peter Jarabica, Pepino bol vylúčený pre skok mimo poradie.